Aj ty? Ja idem druhý. Tak nevadí ako, ale to budeme všetci dohromady asi, ne? Jaké to je veliké taky dobrý? Jak veľký. Jaké to je veliké? Jeden, druhý. No. Ideme ďalej. Kto napísal pidlovačku? Pidlovačku? No. Už sme to uhadli, ale... Jak se nazývá hudební nástroj ze dvou gulatých kovových desek činely? Kto napísal fidlovačku? To si pýtaš? Áno. Walterku? Kto to má vedieť? Jozef Kajetan-Til. Ne, to neviem, lebo Peťo. No to sa učíš do Tu piče. hrajú milionára. Ideme k tomu ďalej. No. Хорошо. Tu je Davidek. Hej, Jauko, čo natáčaš? Nic robím oné kontrolu. Kontrolu? Natáčam video. Zakývaj. Čaute. No jo, ne, popravený, to je zlačilak, víš? Má vlastne slavina. Tak po druhé, dobre? Ideme dál. Ideme dál. Dál. Ideme dál, tak. Počkej. Skúšame ťa. Neskúšajte. Ja také blízky z opiče, ty dále, kokot. Neřeš. Kaj? Jo, to ty máš to. Jo, to ty máš. Nevíš, že to kameruje, že? Mám baterky v nejakom Jdeme to do Petrové. Trenér tu není. Jede svetlo, nejde. Tak. Hold on. Skús. Idem. William Shakespeare to nenapísal, lebo to sa odehráva v Taliansku. No, dobre, jasné, že Shakespeare ne. Ty počíš? Natáčaš si to? Ne. Jo, táčko.